Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl mal pondelka týždeň inšpirovaný veľkonočným pečením, tak dnes si ukážeme, ako si robiť kakaovú roládu s tvarohovou plnkou a banánom. Začneme tým, že do misky si rozbijem 4 vajíčka. K vajíčkám prisypem 75 g kryštálového cukru. Do hrnčeka som si dal zovrieť vodu, no a teraz vajíčka s cukrom rozšľaháme nad parou. Vajíčka mám približne po 10 minútach vyšľahané do takej až takej krémovej konzistencie. No a teraz si môžeme pridávať ďalšie suroviny. Preosejím si 40 g hladkej múky, 25 g kaká, 25 g roztopeného masla a 20 ml mlieka. Všetko teraz na miernych otáčkach premiešam. Cesto mám pekne takto premiešané, veľmi jemne, opatrne, aby sa nám vlastne splaslo, aby bolo stále nadýchané. No a teraz si môžeme ho preliať do pekáča, kde mám aj papier na pečenie. Cesto jemne rozprestreme po celom plechu. Na takto nachystané cesto dáme teraz piec na 180 stupňov približne na 15 minút. Cesto mám upečené, no a teraz si ho zafoliujeme, aby mi nevyschlo a keďže mi nevyschne, tak potom sa mi bude s ním ľahšie manipulovať. Korpus mám už vykladnutý, no a nakoniec si pripravíme tvarohový krém. Do misy si pridám 100 g zmäknutého masla, 1 balíček vanilínového cukru, 4 polievkové lyžice práškového cukru. No a teraz maslo s cukrom vyšľahám. Keď mám maslo s cukrom vyšľahané, tak teraz postupne si budem pridávať plnotučný tvaroh, jemný, 1 lyžicu a dokopy to bude 250 g. Krém máme pripravený, no a teraz si budeme môcť natrieť tento korpus, ktorý tu mám takto na otierke. Na otierke kvôli tomu, aby som potom ľahšie roloval. Zoberiem si tvarohový krém a postupne si ten tvaroh takto natriem na tento korpus. Cesto s plnkou som si dal teraz do plechu, zafolioval a dám ho do chladničky aspoň na takú hodinku, dve, nech nám pekne tá plnka vytuhne. Plnku mám približne po tých 2 hodinách vytuhnutú, no a teraz sa nám to bude naozaj veľmi dobre rolovať, nebude tam vytiekať tá plnka. No a začneme tým, že si pridám takto banán, približne ku stredu. No a teraz si to celé zrolujeme. Rolujeme teraz to tak neštandardne, nebude to vlastne úplne klasická roláda, ale skôr si to len tak akoby celé prehodíme a vnútri to bude krásne celé biele aj s banánom a po boku bude to cesto. No a teraz keď to mám takto zrolované, tak to zase dáme do chladničky aspoň na takú pol hoďku, nech nám to takto v tomto tvare vytuhne. Roládu máme pekne stuhnutú, no a nakoniec si už len posypem práškovým cukrom a môžeme si ju nakrájať. A môžete vidieť krásne, máme strieť ten banán, okolo ten tvaroh a úplne okolo to cesto. Roládu máme hotovú, no a nakoniec už ju len ochutnám. Kombinácia toho kaká, tvarohu a banánu je perfektná, čiže ak sa mi to páčilo, tak určite like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.